Otázky na telo číslo 7. Luxusnejší príchod ani nemohol byť. Tereska sa pýta: ahoj, ja by som chcela sa spýtať na tvoj názor na fóliu, čo sa dáva na čerstvé tetovanie. Ja osobne som ju nemala a tetovanie sa mi krásne zahojilo. Samozrejme som si ho umývala a krémovala, ale spoluzražka má čerstvú kerku a jej tater jej povedal, že ju tam má mať 7 až 10, že je to v lete dobré nechať dlhšie. Len v týchto horúčavách sa aj dosť človek potí a tá pokožka pod tým nedýcha, tak ju dala dole po 3 dňoch a zapáchala jej úplne ruka. A tater jej povedal, že je to v poriadku, že je to proces hojenia, vyčistili jej to a dali tam novú. Tak by ma zaujímal tvoj názor, ale myslím si, že by to mala nechať odkryté. Ďakujem za odpoveď a inak si super. Sledujem tvoje videá a ide z teba úplná radosť a dobrá energia. Ďakujem veľmi pekne za kompliment a odpoveď. Tereska, existuje viac druhov hojenia. Sú tie také ako keby dva hlavné typy. Prvý je, keď sa zalepí tetovanie fóliou a hojí sa to pod fóliou a druhé je bez fólie. Ja osobne odporúčam a robím už 9 rokov bez fólie, bez všetkého, pretože odo mňa odchádzajú ľudia komplet čistí, bez akéhokoľvek krvácania, mokvania, pretože tetovanie je prakticky len škrabnutie. Takže keď je dobre tetovanie urobené, nie je dôvod na to dávať vôbec žiadnu ochrannú fóliu, kým človek nejde do nejakého špinavého prostredia. Tento druhý smer, čo tatery používajú, je presne to s tou fóliou, kde sa zabalí, kde sa treba prebaľovať. Lenže ja si myslím, že pod tým sa to tetovanie zapeká, pretože nemôže dýchať, nemôže zaschnúť, nemôže sa poriadne liečiť a preto to treba umývať, čistiť, vyteká bordel von, nebodaj ešte hororové príbehy o krvácajúcich tetovaniach, kde je fotka na internete šernutá, že aké som vytetoval a z toho tu tečie cicero krvi a moku a fuj. Takže ja som osobne za tú čistú kerku, správne vytetovať, bez akéhokoľvek obalu a nie. V lete samozrejme, keď už máš to obalené a bojíš sa, tak samozrejme treba tú fóliu meniť a treba to čistiť, lebo tetovanie bude zapáchať, čak to je pot, sú tam biele krvné doštičky, mok, takže nie, ja osobne nedávam, je to čistejšie, aj tu v lete nakremovať čistie nechtíková indulón a úplne jednoducho bam, kerka je hotová a nebude žiadny problém. Jožko sa pýta, prečo mám tetovanie rozpustené? Jožko, asi najzákladnejšia príčina bude úplne jednoduchá. Máš to šitne vytetované. Samozrejme neviem, aké staré je to tetovanie, to jediné by mohlo mi definovať, že mohlo byť aj dobre urobené, ale počasie sa tetovania rozpúšťajú. Ale ja mám na sebe už 15 rokov tetovania a rozpúšťajú sa tak nepatrne, že kým človek nepozerá až z takejto blízkosti, nevidí. A napriek tomu sú všetky tieto ostníky a všetky tie ornamenty ostré, plné, žiadne rozpúšťanie. Bežne sa stáva rozpustená kerka vtedy, keď tater veľmi rúbe do tej kerky. To znamená veľmi veľa atramentu, veľmi dlho drží na jednom mieste a to, čo vyzerá na začiatku krásne, ostré, pevné, sa za pár dní rozpustí, pretože tam príliš veľa atramentu. A to je presne jednoduchý systém so špongiou, čo som už raz vysvetľoval. Keď kvapneš na špongiu farbu, z začiatku je parádne pevná, krásna, lenže počase sa rozpije. A presne to sa stane aj v koži, pretože atrament v koži pracuje a dostáva sa do medzibunkových priestorov a práve preto je tá kerka rozpustená. Čiže tater zbytočne to tam rúbal farbu, zbytočne sa snažil, možno aj v dobrom úmysle, urobiť ju lepšiu, ale príliš veľa tam narval farby a preto tá kerka je rozpustená a tak sa to bohužiaľ nemá robiť. Ale čo už, bohužiaľ, na budúce budeš aspoň dávať si väčší pozor na tatera a odporúčam pozrieť si diela taterov zahojené. Nie na internete bombastické ako všetky tie srdiečka, gebuziny. Áno, v tú danú sekundu to vyzerá skvele, ale potom samozrejme je to rozpustené počase. Alebo respektíve prsty a zápestia a všetky tieto kraviny sú vypadané. Takže pozor na to, ku komu idete, pozrieť si jeho práce aj zahojené a vidieť, ako to reálne vyzerá. Alebo napíšte jeho klientom, alebo reálne sa pozrieť na tých ľudí, čo majú od neho kerky, od daného tatera alebo taterky, ako to vyzerá počase, ako to vyzerá zahojené. Keď nie je nič vypadané, keď sú krásne ostré linky, čisté tiene, parádne, choďte na to. Ale ak sú rozpustené hneď po prvom dni alebo druhom dni a zápestie nebodaj vyteto alebo hoci čo, ruky preč a k takému taterovi v žiadnom prípade. René sa pýta, ahoj, chcel by som sa spýtať, moja priateľka veľmi túži po tetovaní, no má jeden problém. Je veľmi citlivá a kamarátky jej hovoria hororové príhody o svojich tetovaniach, ako ich to veľmi bolelo a podobne. Moja otázka teda znie, je možné miesto, na ktoré sa bude tetovať nejakým spôsobom umrtviť alebo znecitlivieť? Ďakujem za tvoju odpoveď. René,
A respektíve tvoja frajerka, ak pozerá, úplne jednoduchá odpoveď. Prestaňte počúvať hororové príbehy kamarátok, ktoré boli možno u nejakého mesiara alebo niečo podobné. V žiadnom prípade nepozerajte na YouTube tie príbehy, kde ľudia vrieskajú. To sú choré extrémy, tie naozaj sa v realite nestávajú. A o bolesti už duplo mne. Ľudia prirovnávajú bolesť z tetovania väčšinou ku vytrhávaniu obočka alebo depilácii nôh, ale to už je ten horší prípad, naozaj. Nie je to bolesť. U mňa tu bežne zaspávajú ľudia počas tetovania, čiže o bolesti sa vôbec nemusíme nejak baviť. Ale technicky odpoveď, hej, že či sa dá nejakým spôsobom umrtviť alebo znecitliveť dopredu, je to zbytočné. Existuje EMLA krém, ten sa sem tam používa, ale je to dosť blbosť, pretože nepomáha to do takej miery, do akej by to malo. Skôr reálne funguje to, čo používam, volá sa to H2Ocean Nothing. Je to skvelá vec, ktorá funguje, keď už máš niečo vytetované, napríklad hodinu, 2, 3 tetujeme, tak sa jednoducho nastrieka na dané miesto, ktoré už ale musí byť rozpíchané a tým pádom sa dostane pod kožu ten lidokain, ktorý umrtví dané miesto. Samozrejme, nie je to 100% záchrana, ale pomáha to napríklad z 2 hodín urobiť 3, z 3 hodín urobiť 4 v rámci tetovania. Ale tetovanie, čiže tá koža musí byť najprv rozpíchaná, aby sa toto dostalo pod kožu a umrtvilo. Čiže žiadne anestetické, topické, ja neviem aké ešte aké luxusné krémy, ktoré nastriekáš, majú len prakticky veľmi nízku účinnosť. Takže, poviem úprimne, nech si vybere dobrého tatera, žiadneho takého, kde mu umierajú na lehátku ľudia z toho, že umierajú od bolesti. A bude bez problémov tvoja priateľka mať krásnu kerku. A ďalšia vec je, trošku bolesti vydrží každý. Keby to nebolelo, máte kerku každý. A to je na tomto dobré. Boli otázky na telo číslo 7. Práve ti vybehlo zo spodku, že kam máš písať, čo máš riešiť. Napíš ďalšie otázky. A keď sa nám zbiera dostatočný počet správnych otázok, s radosťou natočíme ďalšie videjko s ďalším príchodom alebo luxusným odchodom. A som tu. No, kde mám svojich poddaných? Točiť potrebujeme. Moji poddaní pracujú tak, ako sa patrí. A tebe to drží na tých, vieš, aj vlasoch. No. Ale to bude tým, že som už pekný sám od seba. Na mne drží všetko. Celý notebook, buch, tresk. A potom ešte budem potrebovať môjho poddaného, aby ma odsunul späť. No. Vidíš, Frantu, aká som... bo poddaní nepracujú dostatočne dobre. Ale však tak nemám byť taký ťažký. Počuš? Dobre. V tých horúčavách, sorry ešte raz, neviem ani čítavách, sorry ešte raz, podobne. Moja otázka...